Kde chceš ísť s ním? Kde? Nie, tu budeš pri mne. A na 2 zuby zapínaš? Janko, na bok, hýbaj sem. Druhý pokus Rimavské Zalužany. Pripraviť sa! Pozor! Start! Odstartované. Dokončite to. Nevadí. To sa stáva. No pani starostka, čo vy na to? Dobre, nie? Nevadí. Vážení priatelia, dovoľte, aby som vás na sobotu 6. septembra pozval do Rimavských Zalužian na memoriál Milana Havierníka. Bude to už 4. ročník tejto pohárovej súťaže. Takže ešte raz, 6. september, Rimavské Zalužany.